Vitajte v Kysuckom Novom meste. Dnes predstavujeme farnosť Panny Márie. Vznikla 1. júla 2010 vyhlásením žilinského biskupa Tomáša Galisa. Rozdelila sa tak pôvodná farnosť Kysucké Nové mesto na dve časti. Na farnosť svätého Jakuba a farnosť Panny Márie. Práve ona je taký Benjamin medzi farnosťami v Kysucko-Novomestskom dekanáte. Za jej správcu bol vymenovaný pán farár Ján Uskoba a ten je ním dodnes. Farským kostolom sa stal kostol nepoškvrneného počatia Panny Márie, u nás ľudovo nazývaný aj Dolný kostol. Prijmite teraz prosím pozvanie na krátku exkurziu do jeho interiéru. Pri vstupe si môžete všimnúť jednu z najnovších vitráží s vyobrazením Panny Márie, Matky všetkých národov. Podľa slov pátra, ktorý ju posvetil, je náš kostol jediný na svete s takouto vitrážou. Okrem nej sú v strede kostola ešte dve ďalšie. Jedna zobrazuje svätého Pátra Pia a druhá svätého Jána. Hlavnou ozdobou kostola je oltár zasvetený nepoškvrnenému počatiu Panny Márie. Nad svetostánkom je socha Lurdskej Panny Márie, ktorá o sebe povedala, keď sa zjavila svätej Bernadete. Ja som nepoškvrnené počatie. Nájdeme tu aj sochy cherubínov, sochu svätého Štefana, svätého Petra, sochu Otca, Syna i vyobrazenie Ducha Svätého. Do farnosti Panny Márie patrí južná časť mesta Kysucké Nové mesto, mestská časť Gudatinská Lehota a obec Radoľa, v ktorej sa už začala stavba ich vlastného kostola. Naša farnosť je otvorená všetkým ľuďom, či už deťom, dospelým, ale aj tým skôr narodeným. Z aktivít farnosti vyberáme. Spevokol Pramienok je tu pre deti a skrášľuje detské sväté omše. Mládežnický zbor Šema je pre tínedžerov a starších a je zasa aktívny na mládežnickej svätej omši. Birmovancom sa venuje na stretkách počas celého roka mnoho zodpovedných dobrovoľníkov a katechétov, ktorí ich pripravujú na sviatosť birmovania. Štvrtkové spoločenstvo je tu pre, nazvime ich, starších mladých, piatkové stretko pre mladších mladých. Na oboch sa ich členovia venujú viac či menej rôznym témam zo života či Biblie a tiež podnikajú spolu výlety na utuženie vzťahov. Na ďalšie prehlbovanie duchovného života farnosti bývajú pravidelné adorácie vo štvrtok a piatok. Sú tiché i doprevádzané slovom kňaza, tiež modlitbami i prosbami veriacich. V našej farnosti už pár rokov funguje aj divadelný súbor Galiba, združujúci niekoľko talentovaných hercov amatérov rôzneho veku. Za ten krátky čas stihol nacvičiť aj zo pár vydarených diel. A na povznesenie tela je tu každoročne možnosť zábavy na Ondrejskej veselici a na plese rodín. Odpust, teda slávnosť patrona farnosti, je u nás 8. decembra na Sviatok nepoškvrneného počatia Panny Márie. Je spojený predovšetkým s bohatým duchovným programom, no v neposlednom rade aj s priateľským posedením farníkov na blízkej fare. Tradične sa podáva punč a s ním rôzne iné dobroty pripravené šikovnými rukami našich farníčok. Ó Pane, len ma nauč zopnúť ruky, či v radosti, či v bôli. Uč ma veriť, dôverovať a celý život byť trpezlivou. Nauč moju dušu v každom čase poznať, čo Ty, o Bože, si odo mňa žiadaš. Uč ma zabúdať na svoju vlastnú vôľu, nech ticho robím to, čo ma Ty učíš.